Ahojte, ja som DJ EKG a ďakujem Rádiu Európa 2, že ma nominovalo v kategórii DJ roka za rok 2015 a chcem poprosiť všetkých fanúšikov, ktorí vidia toto video, ak máte čas a chuť, je to pár sekúnd, zahlasujte za mňa, DJ EKG, a uvidíme, čo sa stane. Takže ďakujem Európe 2 a hlasujte. Servus.